príležitosť s pánom Uherom tráviť čas na mieste, ktoré nie je prístupné verejnosti, a to je tzv. Race control na Slovakia Ringu. Mohli by ste nám, prosím vás, takto v kocke predstaviť systém, ktorý tu máte a vlastne kam všade vidíte a čo všetko máte na starosti? Určite áno. Dobrý deň, prajem. Vítam vás tu u nás. Nachádzame sa v miestnosti riadiacej, to znamená race control. Sám názov hovorí o sebe, čiže race pretek, kontrol, dohľad nad ním, čiže dohľad nad pretekom. Je to miestnosť, kde sa sústredujú všetky informácie v priebehu diania sa na trati a na základe tých obdržaných informácií zas my reagujeme a riadime tú činnosť. Aké všetky zložky sú v tejto miestnosti sústredené? V prípade preteku tu sedí dispečer, čiže obsluha race kontrolu. To som ja, áno. Okay. Potom tu sedí riaditeľ preteku, vo väčšine prípadov taktiež ja. Ďalej tu sedí hlavný lekár, sedí tu hlavný bezpečnostný komisár a sedí tu hlavný športový komisár. Čiže to sú hlavní delegovaní činovníci jedného oficiálneho preteku. A predpokladám, že každý z nich má ešte nejakého svojho pomocníka? Samozrejme, tí pomocníci sú priamo na dráhe, ako sú našimi pomocníkmi traťoví komisári, ktorí sú našimi očami a ušami na dráhe priamo na mieste. To isté je aj pre hlavného lekára ambulancie na trati a peší zdravotníci pri divákoch. Pre hlavného bezpečnostného komisára to sú bezpečnostné zložky, rescue, hasiči. Trošičku k systému teraz. Za vami vidím množstvo obrazoviek. Vy ste viete aj ich počet, koľko ich tu máte? Áno, tak také základné informácie o našej trati. Trať máme dlhú 5922 metrov. Je to druhá najdlhšia trať v Európe po belgickom Spa. Šírka našej trate je v najúžšom mieste 12 metrov. A najširšie miesto, to je fakticky cieľová rovinka. Tá je dlhá vyše 1000 metrov a široká 20 metrov. Pozdĺž celej trate máme rozmiestnených 32 kamier, ktorých zábery vidíme za mnou na tejto monitorovej stene. Čiže na tých 20, ak dobre rátam, 8 menších, sú aj pridané tie ďalšie 4 to, veľké, áno? Tých menších je 32. Tých menších je 32. OK, tak mi nejde matematika. A veľké na stranách, tie sú určené na čo? Tie veľké po vašej ľavej strane, vrchná obrazovka, to je fakticky ukazovateľ časomiery, ukazuje nám stav preteku. Tá obrazovka veľká pod ňou je, nám slúži na prehrávanie nahratých záberov alebo klipov, ktoré si potrebujeme prezrieť. Na vašej pravej strane na vrchu vidíme obrazovku, ktorá nám ukazuje práve aktivizovanú kameru na ovládanie a obrazovka pod ním nám ukazuje jedine, je to jedna kamera, ktorá je nezávislá na našom systéme, má aj iné parametre, ktorými sa môžeme poobzerať úplne po celej trati. Zaujímavé bolo, aký je ten parameter zoomovania, keby ste nám mohli ukázať na nejakom konkrétnom príklade. Samozrejme. Zoomy väčšiny kamier sú 25 násobné. Ukážeme. Je to posledná zákruta pred cieľovou rovinkou. Toto postavenie základnej kamery je zhruba toto a približiť si vieme 25-násobným zoomom až takto. Ukážem ešte raz, vzdialím sa, aby bolo zreteľné, koľko sme sa približili. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú som tu videl, je základné nastavenia pre jednotlivé módy, ktoré ste tu prepli.
Myslím, že to vyzerá veľmi zaujímavo aj pre divákov, ako môžete ukázať, ako sa tie kamery preštedli do tých svojich základných poloh pre buď základné polohy na tom okruhu, prípadne pre jednotlivých traťových komisárov, keby ste nám... Áno, je to tzv. Základné nastavenie kamier, odborný názov je preset. To znamená, stlačením jedného gombíka sa vieme pozrieť napríklad na činnosť traťových komisárov, ktorých máme pozdĺž dráhy na 28 postoch. Oni vykonávajú signalizáciu a dohliadajú nad bezpečnosťou. Stlačením ďalšieho gombíka sa vieme dostať späť na sledovanie dráhy a týchto prezetov máme viacej, nakoľko máme aj viac variant trate. Ak by prišiel niekto, kto sa tu povozí na svojom vlastnom aute, má nejakú peknú mašinu, ja neviem, Porsche alebo Ferrari, ste ochotní alebo a schopní poskytnúť mu záznam z jeho jazdenia a povedzme tie vonkajšie pohľady, alebo takáto aktivita nefunguje? Nie. Ono je to prísne interné. Používa sa to maximálne ako dôkazový materiál prípadný pre poisťovňu alebo na prešetrenie medzinárodnou alebo národnou motoristickou federáciou. Sú to fakt interné zábery, ktoré sa neposkytujú verejnosti v žiadnom prípade. Aká je to práca? Je to ubíjajúce, alebo ste ohromne rád, že tu môžete byť? Je to práca veľmi zaujímavá, pretože ja sa považujem za jedného zo šťastlivcov, ktorí majú za prácu aj svoje hobby. Takže to je skvelé. To hovorí samo o sebe. Máte náhradníka? Sú viacerí ľudia na Slovensku vyškolení na vašu kvalifikáciu? Samozrejme, momentálne sme tu traja, ktorí si túto prácu vieme rovnocenne odovzdať a takisto ju aj vykonávať. Čím človek musí prejsť, aby to mohol si? Za prvé rokmi skúsenosti v motoristickom športe, za druhé dôkladným poznaním športových poriadkov, dôkladným poznaním našej dráhy. Musíme z časti poznať aj plejadu jazdcov, ktorá sa tu objavuje a strieda fakticky. Mali by sme vedieť, od koho čo môžeme očakávať, aj keď je to v mnohých prípadoch nevyspytateľné, ale už tá samotná vec. Za ďalšie je samozrejme potrebná licencia športového komisára, licencia riaditeľa preteku. Bez toho sa to vykonávať asi moc nedá. Dve otázky mi napadli ešte. Vy ste tu aj dohľad pre motocyklistov, alebo len pre automobily? Pre oba. Pre oba. A druhá vec je, povedzte mi najposlušnejší a najneposlušnejší národ na okruhoch. Verte mi, že by som vám to vedel povedať. Poviem vám najposlušnejší, to je národ slovenský. Vážne? Vážne, úplne vážne. Vzhľadom na to, že Slovákom chýba skúsenosť s okruhmi, je to dosť prekvapujúce pre mňa. Chodia tu Taliani, Nemci, ľudia, ktorí majú krajiny plno. Možno, že práve preto. Okay. Skúsenosti sú zatiaľ také. Ale aj týka sa to bežných ľudí, ktorí sa tu prídu pre verejné jazdy večer, hej, povoziť, alebo na tie voľné jazdy pre verejnosť by som to na tie národy nedelil. To sú fakticky začiatočníci, ktorí sú väčšinou veľmi poslušní. Či je to už našinec, alebo cudzokrajinec, nezáleží na to. Výborne. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Rado sa stalo.